pomere 2-2 i goli strelili Soma a Šebi. Najlepším strelcom nášho dnešného supera je Šebi Ivan s 5 gólmi. V minulom ročníku sme na jeseň doma s našim dnešným superom zvýťazili 2-0, keď gólmi strelili Sediak a Iglaský a na jar sme v Čapci prehrali 3-1, keď jediný náš gól strelil Sediak. Dnes sa ešte hrá majstrovské futbalové stretnutia 3. ligy stret na ďalších štadiónoch, a to Teplička nad Váhom hostí Martin, Lučenec, Detvu a Malohrad Pilakovo s Oravským Veselým, ale ten zápas bol odložený. Zajtra bude Kalinovo hostí Liptovskú Štiavnicu, Duchová, Banská Bystrica, Námestovo, Liptovský Hradok, Novú Baňu a krásno nad Tisícov a Rimavskú sobotu. A teraz k dnešnému zápasu. Zostavy obok družstie hostia. Číslo 1 Marek Hlava, 3 Tomáš Masaryk, 12 Tomáš Polka, kapitán družstva, 17 Jozef Polka, 44 Robert Coma, 9 Branislav Galas, 10 Ivan Šebi, 19 Pavol Zivka, 13 Roman Pliešovský, 15 Peter Zubka a 8 Matej Špila. Na striedanie sú pripravení s číslom 7 Tomáš Kohančeník, 2 Erik Samuel, 5 Tomáš Kormaňák, 4 Matej Vakula. Vedúci družstva je pán Ladislav Oravec, trénerom pán Pavol Strapáč. Lekárom je Elena Tomašiková. Domáci číslo 33 Lukáš Heger, 5 Pavol Vlaho, 3 Lukáš Listofer, 16 Matúš Ondrejka, 4 Lukáš Ničko, 19 Tomáš Rozdák, 18 Roman Kriviačin, 9 Samuel Lipták, 17 Lukáš Štefanka, kapitán družstva, 8 Erik Lepšinský a 7 Jakub Sudima. Na striedanie sú pripravení číslo 15 Ľubomír Braga, 11 Peter Záhradník, 6 Nino Barák, 10 Michal Lavrov a číslo 1 Oskar Straka. Vedúcim družstva je pán Ratibor Kopčák, tréner pán Jan Kováč, lekár Jana Pustová. Hlavným rozhodcom dnešného majstrovského futbalového stretnutia je pán Kutel Martin z Martina. Asistenti na čiarach mu budú pomáhať krajník Boris z Rosiny a Šupej Jan zo Žiliny. Delegátom Stredoslovenského futbalového zväzu je pán Dolník Milan Žarajecký Teplíc. Domáci budú hrať dielo čiernej kombinácii hostia modré. Žarnovica, Žarnovica, dnes to dámy na to máme. Žarnovica, Žarnovica, superovi latu dáme. Žarnovica, Žarnovica, dnes to dámy na to máme. Žarnovica, Žarnovica, superovi latu dáme. My sme pár zo Žarnovice, superom spadnú nohavice. Keď do bránku dáme, obežia s plačom k mame. Žarnovica, Žarnovica, mesto dámy na to máme. Žarnovica, Žarnovica, superovi latu dáme. Žarnovica.
mi na to máme Žarnovica, Žarnovica, super robila tu dáme. Žarnovica, Žarnovica. Tady vím, čím co hrál zpět za lehy. Kde máte tu sedačku? Tady vím, čím hrál zpět za lehy. Oh!
pozeral, ja som mal opíle, mal tam zrušené. Lebo mali tam tým To nebol technický nedostatok hráča. To bola jeho chyba. Neúkaj mi tu, ale... Či chceš byť vo mne? Áno. Verko, ty si deťom odpískal 11. Výhier. Poď, poď! Poď, poď!
Tam je to veľké riziko. Ale je to v zemi, v strede alebo ďalej, proste tam obrancovia musia potrieť. To bola chyba obrana. Nič to neprikryl, tam nechal voľného. Tam veľmi ďaleko on si ho nechal. No ale chcel vyvieť. Potom veľmi nechal. Thank you.
skore zapalovanie. Zle nastavený pred zápal. Franto, usmerni to tam. Má neskore zapalovanie. Nie, keď má záujem o hru. Lebo nemusí ju ani preberať, ale ide do jeho priestoru a má záujem o hru. Jasné. Vypať to, Romane! Má komu váhať, to nie je v pohybe. Dlhý odkop, štyria tuto vpredu. To vonku môžu hrať na breaky. A to doma, keď majú tvoriť, sú hotoví. Nech doma ešte nevíde zahrať. Ale to kýval!
Zakrici, ale ako si to nahral, ale... Chlap do prdele a podbehneš. Thank you.
A chudáka, veď ho ubeháte do prdele. Dajte mu to k nohe, veď ho ubeháte. Thank you.
zavezuješ si kopačky vzadu a všetci sa vysúvajú, že ich nechávajú v obsade a oni vidia, že si zavezuje kopačky. Nemôže byť obsaď, pravda, že? Päť minút si tam zavezuje kopačku. Pýta dopredu, do prdela, ty mu to dáš ešte 5 metrov za neho. Zabudca, Lukáč! Na čo siahne to posledie? Keby išiel sám na brankára, tak už to pustí, že? No. Dokedy? Rozohrali. Ohore jeho! Ja si víš! Ja ani toho koníka! Daj to dole! Nikto nevie, čo ako má on číta. Nikto nie je naladený na jeho vlnovú frekvenciu, že čo on si myslí, kde to dáva. Nikto tam nebeží. Keby vás súper nepostavil na nohy, tak on súper postaví na nohy. Ujímajú vedenia 1-0. Strelcom gólu hráč číslo 9 Samuel Lipták. Robím veľké problémy. Veľké problémy. A popri tom môžem. Môžem obranu.
ešte si pohovorím, že je, aby bol, neviem, tam na Mička, ktorý je pomalší doleva, tak tam mi to môžeš. Listo. Ešte raz. Dozadu chodí len, keď sú rohy. Preč! Vráť faul, však nerozohrali poriadne. Ani tomu tá ľuka. Keď by bol dal prúdku tam na druhú stranu, tak berie. Ani jednému, ani druhému. Druhá strana, tam je ničko, chudák, zapiknutý sám. Nemá komu! Poď!
Skončil sa prvý polčas majstrovského futbalového stretnutia tretej ligy skupiny Bystrec. Nezdenečná Žarnovica a Rečná Časa. Skončil sa výťazstvom domácich zatiaľ 1-0, keď na jediný gól strelil Lipták Samuel. Teraz, ako býva zvykom, informácie o našich mládežníckych družstvách. Naši mladší žiaci minulý týždeň hrali v Poltári, zvíťazili 5-1, 5 góly strelili Pekeli, Kováč, Montr, Mamovi a Urbíková. A dnes naši mladší žiaci doma zvíťazili s Radzovcami 7-0, góly strelili Šnander 2, Kováč, Pekeli, Červi, Janovič. A Ruska,
Naši mladší žiaci sú zatiaľ v priebežnej tabuľke na 5. mieste, keď z 10. stretnutí 6-krát zvíťazili, 2-krát remizovali, 2-krát prehrali, skóre majú 45-25 a získali 20 bodov. Starší žiaci minulý týždeň zvíťazili Polkári 2-0, Góly Strelovo Marholi. Dnes naši starší žiaci hrali takisto s Radovcami a takisto vyťazili 7-0, keď Góly Strelovo Marholi 2, Černá 2,